Trinity Podcast. Dámy a páni, vítam vás pri druhom dieli nášho podcastu a dneska tu máme veľmi vzácneho hostia. Toto budem hovoriť síce často, ale teda dneska je to naozaj významný host. Tento host vlastne bol taký pôvodný možno tvorcom, jeden z nich, ktorý vlastne tuto tvoril salesiánske dielo tu v Ivánke pri Dunaji, takže je to veľmi vzácna osobnosť, ktorá som prišla a ja už sa nebudem ďalej preťahovať, je to Ferko Zibala, tak ďakujem, že si prišiel. Ferko. Zdravím ťa. Vítaj. Ahoj. Na úvod poviem, že sa tu cítim veľmi dobre, pretože nemôžem za to, ale keď som medzi mladými, tak sa cítim ako ryba vo vode. Nech sa páči ďalej, čo si chcel povedať. Nič, ja sa rovno skočím na tie otázočky, čo tu pre teba mám nachystané. Tak ako si sa dostal k Salesiánom, alebo teda Domke, hej? No, je to pomerne jednoduché. Prišiel som na gymnázium do Senca, to bola ešte tvrdá totalita, ale vyučoval tam jeden profesor, ktorý bol úplne iný ako ostatní, volal sa Ivan Grof. A neskôršie sme zistili, že je to vlastne tajný Salesián a on sa nám venoval. Venoval sa v tom zmysle, že učil katechizmus, preberal s nami seriál Cesta k pravde a to bolo 16 dielov a vlastne to bol katechizmus pre dospelých a to nám posílilo vieru, pozbudzoval nás k praktickému kresťanskému životu, niektorých nás pripravoval aj na manželstvo, no a tam vlastne vznikla tá túžba robiť s mladými. Tam som pocítil, že ja asi na to mám, ma to vnútorne oslovilo, najmä tá salesiánska duchovnosť svätého Jána Boska. No a niekedy v 68. sme začali robiť s mladými. Bolo to formou výletov, stretnutí rodinných, letných táborov. Mňa vždy bavila príroda, tak som organizoval splavy. Najprv to bolo len v Ivánke, počase Salesiáni, aj keď to bolo ešte také, že verejne sa nesmelo, ale sa prihlasovali z celého Slovenska, tak chodili sem aj východňari, aj Srboslováci. Najprv som mal 2 člny a stále chceli viac, ale požičiavať člny od kamarádov sa dá tak 2-3 krát, ale potom už nie. Tak som nakoniec mal asi 50 člnov a tak sme to rozbehli a bolo to príjemné. V tej prírode sa slúžili aj sväté omše a tam v prírode človek vždy je tak trošku ako si bližšie k Pánu Bohu. Takže to boli asi začiatky, ale musím povedať jednu vec, že on nás naučil aj spievať, on bol výborný spevák a ja som tie pesničky doma bratovi vyspevoval. A keďže brat, ako ho asi aj vy poznáte, je, dovolím si povedať, výborný hudobník, tak ho to zaujalo a vtedy bol v kapele Springs a také obyčajnej profárnej svetskej a robil rôzne zábavy, ale toto ho chytilo tak, že počase vznikla skupina Credo, ktorá vlastne bola takou, bych to povedal, výkladnou skriňou Salesiánov, nielen v Ivánke, ale aj v okolí, pretože v 68., keď tu bola tá obroda, keď hovorilo sa tomu socializmu s ľudskou tvárou, takže bolo oveľa viac slobody za komunizmu, mohli sme sa nadýchnuť, mohli sme vystupovať, takže Credo, dovolím si povedať, že behalo po celom Slovensku, vystupovalo, malo veľké úspechy, ľudia boli lační po duchovne, pretože komunizmus to všetko dusil a zrazu tu bola kapela, ktorá fičala a dovolím si povedať, že hrala krásne piesne a hrala to aj celkom slušne. Tak toto teda som nevedel, takže že až to boli asi tie začiatky, tak bych to... No, môj brat je tam samozrejme v tom krede veľmi dôležitý, bez neho by to kredo nebolo. Takže k nemu sa ešte dostaneme sa teda aj ku kredu a možno aj viac k tým splavom, ale ešte by som ťa tak doplnil, alebo sa chcel spýtať takú doplňujúcu otázku, že ty si teda ako keby bol možno taký s tou tvojou partiou, že čo prvý možno priniesli do Ivánky tú salesiánsku nejakú ideu, alebo už sa to tu nejako rozšírilo? Už tu čosi bolo,
Boli to žiaci, ktorí chodili pred nami na tú strednú školu, vtedy sa to volalo SV Eštenec, ale nebolo to ešte také organizované a nebolo to ani také cieľavedomé. Dá sa povedať, že také stretnutia a preberanie katechizmu som začal robiť ja s jednou dievčinou, ktorá bola staršia odo mňa, tiež absolventka Seneckého gymnázia a volala sa Stanka Korbašová. S ktorou sme viedli prvé stretká. Takže takto to momentálne je zubná lekárka, možno už na dôchodku, tak ako ja, v Zvolene. Čiže to bolo také, že aj teda mňa zaujíma to kredo, že vlastne, takže vy ste chodili po celom Slovensku takto normálne, že... Aj... No, tak ľudia boli nadšení z toho, že teda konečne je trošku slobody, tak volali, chodili sme po Slovensku. Na východ sme, myslím, že neviem, to by brat vedel povedať, ale stredné Slovensko, západné Slovensko, boli sme vtedy tak rozbehnutí, že niekedy sme aj za jeden víkend boli 3-krát spievať. A to ešte skúšky boli do týždňa, čiže aj 3-krát, tak sme boli dobre nacvičení. A si pamätám, ako chalan 19-ročný, boli sme spievať Blumentáli. Blumenthal je veľký kostol, boli sme na choruse, bolo to tak strašne nabité, že ľudia odpadávali a my, takí opozdení pubertáci, sme počítali, koľko ľudí vyniesli von. To bol veľký úspech. Už ich bolo 7, to si pamätám. Tak to no a keď sme vyšli von, tak nás ľudia objímali. Wow. To bolo také dojemné. Tak to je veľmi pekné, teda som rád, že teda takéto veci si pamätáš, že si nám to tu mohol povedať. No ale môžem povedať aj niečo iné. Veľká história. No. Jeden Ivančan, taký typický Ivánčan, volal sa Oskar Lúža, býval presne oproti kapličke, jak je námestie svätej Rozálie. Ten, keď sme hrali, a my sme hrali ešte s bubnami, a tie bubny potom neskôršie sme na to dávali, aby sa to tlmilo nejaké látky, deky a tak ďalej, ale spočiatku sme hrali s bubnami naplno, takže to bolo na chodnom kostole. No a ten pán vyšiel von a povedal mi: Fero, keď ešte raz budete hrať, tak ja prestanem chodiť do kostela. Ale to bola výnimka. Dobre, tak to je super. Dobre, tak ja ešte k týmto veciam sa samozrejme ešte vrátime, na to mám ešte viac otázok, takže to nechám sa ešte rozhovoriť potom. Ale ešte teraz by som sa chcel spýtať, že či ty máš nejaké veľa takých špecifických záľub, čo teda určite veľa ľudí vie, že napríklad viem, či máš psa, to ťa vidíme proste každý deň, podľa mňa sa stretneš vždycky s nejakým Ivánčanom, mám pocit. Alebo aj viem, že hážeš nožiky, že v tom si veľmi dobrý, že teda povedz ešte nejaké možno také tvoje záľuby. Tak Pán Boh mi dal do vienka veľkú lásku k deťom a mladým ľuďom, ale dal mi do vienka aj veľkú lásku k zvieratám. A nielen psi, ale aj, ja neviem, vtáky, holuby, papagáje, čo aj teraz mám. No ja keď ja som založil v Ivanke prvý kinologický klub na výcvik, hovorí sa tomu cvičák, na výcvik psov, ale to bolo v roku 1972. No a tým pádom som to trošku sa aj naučil, lebo ja som sa to učil za pochodu, ale mal som k tomu veľký vzťah. A potom som sa rozhodoval, že či pôjdem ďalej profesne robiť so psami, ale jednoznačne vyhrali deti a mládež. Som si povedal, Pane Bože, tak to je oveľa dôležitejšie. Takže ten výcvik psov som si nehal len ako hobby, ako svoj koniček. Áno, a cvičím až doteraz a mám z toho veľkú radosť vždy. A teda aj tá výcvikové to stredisko ešte doteraz funguje, nie? To výcvikové stredisko de facto funguje, aj keď zmenilo už aj 4-krát miesto, ale prevzal to Miloš Butika, ktorý to už robí na takej profesionálnej úrovni. A kde to je teraz? Je to za kanálom, za Šúrským kanálom, hneď doľava, tam je cvičák. Niekedy sa to volalo, tí starí Ivančania to možno vedia, Preposek. Neviem, teda ja nie, ale... V tej oblasti to je. No a Miloško to robí dobre. No. To sú
ďalšia vec, akože teda ja len pozerám, lebo mňa to úplne proste fascinuje, že koľko vecí si akože tu tak založil alebo rozbehol, že to je akože naozaj fantastické. Tak. Ja sa posuniem teda k tej domke a teda k Salesianom, aj to, jak to funguje teraz, a teda to by som si viac chcel rozobrať, lebo tak predsa len všetci sme tu od Salesianov, všetci čo hlavne aj tento podcast robíme a nás to tak spojilo a teda ty povieš, že aj teba a tvojich kamošov. Že teda tie prvé tábory, že či boli hneď také, že väčšie, teda asi to nebolo až tak, jak teraz je to, ale že aká bola možno taká kapacita vtedy a že ako sa o tom vedelo veľmi? Tak to bolo vo veľa menšej forme, menej ľudí, pretože bolo to tajné, eštebáci fungovali. Jediný človek, ktorý v Ivanke z Kreda bol vyšetrovaný, bola moja manželka terajšia Olinka, ktorú zobrali dvaja páni v kožených kabátoch na obecný úrad, tedy to bolo MNV, svetla do očí a vypočúvali ju. Ale ona sa rozčulila, zaťala sa a povedala, a nič nepoviem. Mala 15 rokov, tak ju radšej potom pustili. No, ale museli sme dávať pozor. Čiže bolo to v podstate v menších počtoch. A tie splavy nám vyhovovali, pretože na splav vyšlo 10 ľudí a to nebolo vôbec podozrivé. Jasne. Kňaz niekde v tichosti sme odslúžili svätú omšu, pomodlili sa a z toho mám také dobré spomienky. Jeden veľmi šikovný Salesián z Bernolákova, volá sa Štefan Wallner. Vždy sme mali svätú omšu, vždy sme mali aj nejakú meditáciu a on ráno nás zobudil a už hovorí, chlapci, ranná myšlienka. Tak sme sa všetci tak zbožne zatvárili, hlavy dole. A na nás vyťahol liter slivovice a každému ulial, takže také aj pekné, veselé spomienky máme. To sú super spomienky. To už dneska by nám toto, Toto no a potom to často bývalo aj na chatách, samozrejme, zás tak, aby to nebolo podozrivé. Stalo sa, že niekedy sme museli, že eštebáci išli cez dvere a my sme cez okno utekali do lesa. To už sú také zážitky pekné. Pamätám si, boli sme v 68. na duchovných cvičeniach, presne vtedy, keď nás okupovali Rusi. Tak teraz sme takí vyplašení, počúvali rádio, čo sa deje. Radšej sme sa opustili sme duchovné cvičenia a utekali sme domov, lebo človek nevedel vtedy, čo bude. Tak vďaka Bohu, že teraz už je to lepšie, teda aj s týmito, že máme teda voľnú ruku, lebo toto je ako, toto zažívať, neviem, to je stresujúce veľmi. No, je to podstatne lepšie a keďže ten režim, ktorý bol úzko spätý aj so Sovietským zväzom a s Ruskom, bolo to obdobie neslobody, tak sa veľmi čudujem, že niektorí ľudia by chceli znovu zažiť tú neslobodu a obrátiť sa k Rusku. Ešte poviem jeden rozdiel, že my sme ako Salesiáni vždy kladli dôraz na duchovné veci, kdežto boli aj iné skupiny, teda Ferko Mikloško, Čarnogórsky a oni boli zamerané aj na tú politiku. Kdežto nám vždy Salesiáni povedali, vy sa starajte o kráľovstvo Božie, o tom hovorte a politiku nehajte tak, aby vás niekto neklepol po prstoch. Takže my sme radšej apoštolovali potichu, robili stredka a preto aj teraz, keď sa hovorí, vždy sa hovorí o tom, že aký podiel má kto, ale o Salesianoch je ticho, ale oni si potichu robili svoju robotu a boli tam, kde mali byť pri mladých. To je veľmi pekná myšlienka, inak to ako... To na to treba aj pamätať poľa už teraz, lebo tak politika bohužiaľ je súčasťou našej spoločnosti a dotýka sa to aj nás, však teda vieme, že teraz nám aj trošku možno obmedzovala vláda aj tým, že kultúra a tak aj zase aj nás to ovplyvňuje, čiže... Naozaj v tejto dobe človek musí siahnuť najlepšie po evanjeliu, pretože to je jediný návod aj na pravdu, aj na spravodlivosť, aj na lásku, aj na správny život. A teraz je tá doba taká, že človek by pomaly povedal, že ja už neviem, čo je pravda. Lebo však to poznáte sami. AIčko a všetky tieto veci, to veru. Pán Ježiš je riešením všetkých problémov. V tom písme svetom, v tých žalmoch, to sú také krásne myšlienky. Stačí si niečo prečítať a človek pochopí, že áno, o čom to je ten náš život. O tom, že kam ideme, kam smerujeme. Že ten život prebehne veľmi rýchlo a
všetci pôjdeme k Pánu Bohu. Tak. A láska to je jediné, čo funguje. Ja som minule počúval taký, neviem, či to bol podcast, ale myšlienky Karla Gotta, človek známy, spevák, určite aj majetný. A na konci života hovoril, že všetko je o vzťahoch. Všetko je o láske, že materiálne veci sú vedľajšie. Ale to už bolo tak blízko smrti. Ale je to tak. Veľké pravdy. Je to tak. Vzťahy, to je to najcennejšie. Veru. Hej, však tak vzťahy, to je vlastne, však Domka je presne o vzťahoch hlavne a bez toho by to nešlo. Dobre, tak ďakujem. A teda ešte, možno ty si teda spolupracoval s inými Salesiánmi, nie? Aj, že, a teraz, že ako je tá spolupráca? Že teda vieme, že s Lusoňom teraz spolupracuješ úzko teraz? Áno. Dokonca som bol aj ako zakladajúci člen Domky. Mám doma o tom aj časopis, volá sa to Domáci holub a vtedy ma privolali Gabo Maník, všetci mohli mať Gabo, ale on sa volá Karol, ktorý začal dávať dokopy tú mládežnickú organizáciu a Janko Mihalik z Ivanke mu pomáhal a ten Janko Mihalik bol aj prvý predseda Domky na Slovensku. Takže Ivančan. Janko, on sa tam ešte drží stále? On sa tam drží, on tam pracuje profesne. Pamätám, že zo zákona aj podpisoval tie potvrdenia. No a ja som robil v tých rokoch 93, 4, 5, 6, som organizoval Salesiansku ligu stolnotenisovú, tak sme to nazvali, pretože začali deti hrať ping-pong, u mňa bol jeden stôl v pivnici, jeden na povale, tretí v obývačke, tak sa trénovalo. No a tak sme, keďže bola už sloboda, tak sme sa dali dokopy Trnavákmi, Šaštinčanmi, Mamatejka, Miletička, Trnávka a vytvorili sme 6 družstiev a bežalo to celý rok. Podarilo sa nám to isté založiť na strednom Slovensku, rozbehnúť aj na východe a výsledkom toho bolo na konci roka boli majstrovstvá Slovenska, tak sme to honosne nazývali Salesianskej ligy a párkrát sme to aj Ivančania vyhrali a práve preto ma zavolali do tej Domky, aby som tam bol také niečo ako športový referent. Wow. A to si aj tak robil, že dlhšie, že koľko si to tam robil? Ja už ani neviem, koľko to bolo. Ja som sa tam asi dlho nezohrial. Lebo ja som radšej robil s deckami konkrétne tú prácu, jak niečo vo vedení. To je taká administratívne. No, to ma nelákalo. Ale bol som pri tom. Tak to, je to skúsenosť ako skúsenosť. A mám z toho dobrý pocit. No tak to je hlavné. A ja som možno tak k tým animátorom dnešným ešte pristavím, že vlastne vtedy to fungovalo už vtedy tak, že proste tí animátori keby v tých starších táboroch, hej, že aj za tú totalitu, že boli tam akože animátori a deti, bolo to takto rozdelené, alebo? Vtedy ešte nebola taká členská základňa, vtedy sme to tých vedúcich robili väčšinou my, ktorí sme ešte neboli spolupracovníci salesianskí, ale proste takí odchovanci Ivana Grofa. Ale už sme sa grupovali, už sme robili také spoločenstva, čiže sme sa stretali, modlili, študovali písmo sväté a snažili sa vytvárať vzťahy. To bolo úplne iné, jak teraz. Teraz je to už organizované, má to svoj systém, to je o inom. A vtedy to bolo aj s minimálnymi finančnými nákladmi, lebo nikto nám žiadne peniaze na to nedal. To vás obdivujem v tomto, ale že ešte, že kedy možno nastal taký ten prierez, že proste OK, tak teraz to už má systém, hej? Ako nebolo to však samozrejme 1 rok, ale tak nejak sa to stávalo, ale... Systém to mohol byť až potom po revolúcii, po zmene režimu. Vtedy sa začali kreovať celoslovenské orgány, nakoniec aj tá Domka, určité pravidlá na tie tábory, až vtedy sa to vytváralo. To by som sa posunul ďalej, teda tým, že si sa venoval aj možno tým deťom, tak niektorí tie deti už sú dneska animátormi. Niektorí sú dokonca už otcovia detí. No alebo aj to. A že teraz možno, neviem či vieš, ktorí sú teraz animátori alebo nie, že vieš možno vymenovať niektorých ľudí, ktorí si tak, akože ty sa venoval, keď boli oni deti a teraz sú z nich nejakí veľkí animátori? Alebo tak teraz asi? V minulosti môj syn sa venoval, Ivan, a on potom, ale on bol od začiatku takej inej duchovnosti. On
má inú povahu ako ja. Jeho to ťahalo k jezuitom. Takže on pracuje aj teraz u jezuitov, aj tam viedol nejaké stretká a druhý taký, čo bol aktívny, a ten je aktívny doteraz, a v tejto našej salesianskej rodine je Miloš Orlík, ktorý chodil dlhé roky na stredko a myslím si, že stále sme vo veľmi dobrom vzťahu. No tak to je vidno, však ešte teraz organizujete už aj karneval, a to stále to ešte beží. Tak. Miloš je veľmi šikovný a som rád, že s nami spolupracuje. A má 7 detí, takže to je tiež veľké plus. A ešte má svojho syna Kuba, ktorý mi takisto robí veľkú radosť. Je to taký môj adoptívny vnuk, pretože myslím, že detko už nemá. Tak nejak máme taký pekný vzťah. Tak ja som počul, že mu chceš prenechať tie stredká ministrantské, nie? Alebo teda už podľa mňa aj sú možno prenechané, neviem. No, zatiaľ tam ešte chodí, nevedia sa ma zbaviť. Ale ty sa nevieš zbaviť ich skôr. Ale pomáha Maťo Mrávko veľmi pekne, ktorý je naozaj spoľahlivý, zodpovedný, môže sa na ňo spoľahnúť. Potom ďalší animátor je Rasťo Hájek, ktorý takisto funguje a nás teší, že je taký šikovný. Tak nás to teší tiež samozrejme. Na koho som zabudol ešte? Neviem ešte teraz, tak... No ešte asi, a podľa mňa taký hlavný si Sámko Ungvarský. Sámko Ungvarský ešte. Na toho som zabudol, Sámko Ungvarský tiež pekne chodí a snaží sa, aj sa pripravuje na stredka, a aj tie stredka vedie a ja tam vtedy len pomáham. No tak to je skvelé, keď už to má takúto štruktúru, hej, že však... Tak ja sa ešte vrátim k tým táborom, že vlastne... Bol si aj teraz niekedy sa pozrieť na náš tábor domokársky? Bol som pred 2 rokmi, ale priznám sa, že miesto si už presne nepamätám. Tak to bolo na Taloch, hej. Ale bolo to pre mňa veľmi zaujímavé. Ja som sa tam osobne cítil dobre a obdivoval som tých animátorov a mladých, jak to dobre vedú. A nie je to jednoduché, viem to sám zo skúsenosti, je to neskutočne vyčerpávajúce, venovať sa celý čas mladým, ale stojí to za to, tie deti tam mali z toho neskutočné zážitky. Ja som bol tam ešte poslednýkrát dieťa, to si ťa pamätám, ale tak ja som tam bol na izolačke polku tábora, takže to... Áno. To bolo, no, však ani tam, keď si ty bol, ty si tuším, že niečo prednášal, si mal taký mužský čas. Ja som tam tému, mám pocit, že to bola, ako sa to volá, o mužoch niečo. Mužský čas, no, alebo takéto. Pomôž mi. No, akože tá téma, alebo že jak sa to niečo o tom, že aby sme zachovali chalanov, aby z nich boli naozajstní muži. No však asi aj... Niečo také to mám pocit, no i takto, mne sa dostalo, že ste sa bavili o tých videách pre dospelých a takýchto veciach. Takže asi aj o tom typujem, že... Ale tak asi, tak však to už bolo dávnejšie, no to už... Čo to znamená mužská identita? Asi tak sa volala tá téma. Presne už som si spomenul. Tak ono je to dôležité, lebo ty si tam mal vlastne takých starších, lebo on neboli úplne mladí chalani, nejaký mladý chalani, tak tých si zobrali iní animátori, oni tam niečo robili iné, ale... Toto sa, tuším, robí už nejaký čas na táboru, že vlastne nejakí animátori proste si pripravia tému a tak toto rozberú s nejakými staršími deckami, no tak... Toto bolo pre nás špeciálne, že si prišiel vtedy a však... No, páči sa mi, že tá domka v Ivanke sa snaží viac, aby tam bolo veľa duchovných vecí. Aj na tých táboroch, ale aj keď robíte tie stredka cez týždeň, že vždy tam je čosi duchovné, aby to tie deti obohatilo a robíte aj v spolupráci so Salesianmi z Bielu také, neviem to nazvať, duchovné obnovy raz za čas. To je veľmi, to je veľmi pozitívne, lebo mladí to neskutočne potrebujú. Tak hej, ono o tom treba hovoriť hlavne. Že to napríklad si pamätám, že pre mňa je to tiež špeciálne, alebo také viac, že som na to rád, lebo nebolo to vždycky takto, aj keď som bol ja ešte dieťa, ešte fakt, že malý, tak proste takéto veci sa nerobili. Čiže o to je to super, že máme tieto kontakty. No, dobre, tak teda o tomke podľa mňa sme už povedali dosť, samozrejme tak je to taká hlavná téma tu, ale ešte možno niečo k tomu načrtneme, ale teda ty si robil aj na strednej škole vychovávateľa, nie? A že jak dlho si to robil a možno, že
kedy si tak začal a čo ťa možno tak dotiahlo do toho? Lebo tak... Robil som to v 93. som začal. Končil som odchodom do dôchodku a to bolo 2012, tak dovtedy som to robil. No čo poviem, dotiahla ma tam pani Čaputová, Betka, Majky Čaputovej mamina. No ja som došiel domov, asi na tretí deň som Olinke povedal, to je moja robota. Ja, neviem, či som to už dneska nehovoril tú vetu, ja sa tam cítim ako ryba vo vode. Áno, hovoril. Hovoril som to, ale je to tak, neviem to nejak lepšie vyjadriť. Jasno. Proste ja som sa medzi tými mladými našiel a celý čas, keď som fungoval, tak som to robil s radosťou, dovolím si povedať, že aj s láskou, aby tí mladí cítili, že ich naozaj mám rád. A oni to vždy potom aj vrátia. Aj tá láska sa vám vráti. Ale mali ma radi a poslúchali ma. Keď som bol na preskúšaní, vždy sa tam robia nejaké školenia doplňujúce a tak ďalej. A nejaká mladá profesorka z vysokej školy ma tam skúšala a ona mi hovorí, a vy mi chcete povedať, že tí mladí vás poslúchajú a že vás berú. Reku, áno, je to tak. Majú ma radi a poslúchajú ma. Takže takto asi. A ja som s nimi hodne chodil na splavy, čo ostatní nie. Za tie splavy, aj keď to boli moje člny, neplatili nič. Ja som sa im venoval v stolnom tenise ako tréner. Mám nejaký trénerský kurz skupiny B. Takže a chalani majú radi šport, majú radi turistiku a väčšinou sú to chalani takí, že oni, to je poľnohospodárska škola, takže tam chodia chalani, ktorí majú vzťah k prírode, vzťah k živému, takže som si s nimi veľmi dobre rozumel a niektorí aj doteraz mi píšu, pozdravujú ma. Jeden chalan tam bol výnimočný, o tom poviem, volal sa Imre Incerdi. Bol to zvláštny chlapec, tuto niekde od Gabčíkova a matka ho opustila, keď mal 2 alebo 3 roky, išla do Nemecka šlapať nejakú cestu, čiže robila tam prostitútku. Otec, keď mal 5 rokov, odišiel z domu a viac sa nevrátil a vychovávala ho stará babka. A on došiel na našu školu, ale miesto toho, že by bol ubitý, on mal neskutočne cholerickú, takú sebavedomú povahu, tak on utlačal všetkých ostatných. Ja som sa mu začal tak špeciálne venovať. On bol veľmi dobrý fotbalista a keďže chodil aj na spovede a všetko možné, tak sa snažil, tak poslal som ho, Salesiani robia každý rok športové hry európske. A ja som ho tam prihlásil, pretože ja som tiež Salesián a keď bol v mojom vedení, mohol tam ísť. A on, keď sa z tých hier vrátil, povedal, pán vychovateľ, ja som zažil nebo na zemi. Že on sa tak ešte v živote dobre necítil medzi tými chalanmi a medzi tými Salesiánmi, kňazmi, ktorí mu naozaj dali najavo, že ho majú radi a že ho prijímajú medzi seba. Tak povedal, bolo to ako nebo. A ten chlapec aj dobre dopadol, oženil sa, myslím, že je aj veriaci, tak aj z takýchto chalanov mám radosť. On čo tam hral na tom turnaji? Že on tam je futbal. On bol, myslím, hral za nejaký slovenský výber? Alebo niečo také? To bol slovenský výber všetkých Salesiánov. A ty si to tam vedel nejako pretlačiť? Alebo že, no tak som ho prihlásil. Ja takto, takže to akože nebolo nejaké ešte vtedy som ho prihlásil, bol dobrý fotbalista, snažil sa aj po tej duchovnej stránke, lebo tam boli vždy jednak 2 podmienky. To bol volejbal, basketbal, stolný tenis, futbal, tam sa chodilo každý rok. A podmienka bola, aby čo si vedel v tom športe zahrať, ale aby mal aj solidný duchovný život. Aby to nebol nejaký gázel. A tak, ale ten duchovný život to si asi musel tak trošku modlil sa, na spovede chodil, k sviatostiam chodil.
A tak to nie asi, či to aj tá babka ho tak do toho asi, že už keď prišiel na to áno, školu, tá tak babka ho viedla k takej babkovskej zbožnosti, tak bych to nazval. Napríklad ja som mal v kancelárii moje vždy kríž a on keď došiel, tak vždy sa ho dotkol a pohľadil ho. A takéto všetké prejavy mal, ale dalo sa s ním dobre robiť. Myslím, takže vlastne nemusel si ho ani tak postrčovať do toho, lebo tak, teda mne to tak vyplynulo, že teda keď bol taký cholerik a tak, že asi nebol úplne... No bolo to ťažká povaha, ťažká povaha, ale keď mal sebe také tie kresťanské návyky. Mal, a keď ho človek má rád, tak on na tú lásku funguje, lebo on tej lásky veľa nedostal. Iba od babky, rodičia odišli, takže on reagoval na tú lásku. Myslíš, že v tebe videl nejak... No, hovor. Ešte chcem doplniť, že tie salesiánske športové hry, ono sa to volá, že PGS, tak ja som bol na dvoch ako tréner stolného tenisu. Bolo to, jeden rok sme boli vo Valencii a druhý rok na Sicílii v Katánii. Tak tiež mám z toho také pekné zážitky. Na Sicílii v Katánii, tam bol hotel veľký, tam bola hneď za tým sopka Etna, takže bol to dobrý výhľad odtiaľ. Tam sme stolný tenis, ja som trénoval stolný tenis, tak som tam robil trénera. No a to chcem hlavne povedať, bol tam jeden malý počelný Salesián, jak sú tí Sicílčania takí malí, uzemčistí, a on sa volal Don Enzo Biuso. Ten hotel celý, on bol riaditeľ. To bol obrovský hotel, Salesiáni tam aj podnikali a on mal Slovákov strašne rád. Hoci kedy vyhlásil do mikrofónu: Slovenská muža, prísť dole. My sme nabehli dole a tam nás čakali zákusky, zmrzlina, no chalani ho milovali a on potom nám vysvetlil, že on párkrát bol na Slovensku, v slovenských horách, že si to veľmi zamiloval, že aj tých ľudí, že lebo v Taliansku už bola taká doba, no jak na západe už každý pozeral hlavne na seba, neboli takí úprimní, jak na Slovensku. On povedal, že milujem aj Slovákov, ale je mi ľúto, že počasie aj oni budú takí, jak my. Že tiež sa prispôsobia tej dnešnej dobe. No a keď sme odchádzali domov, tak autobus nastúpený sme všetci boli, tak on povedal počkať a prišiel, s každým sa osobne rozlúčil, vystískal ho a každému dal víno, povedal, to dajte rodičom a potom nejaké mapy talianska, proste také pamiatkové predmety. Takže sú vo svete dobrí ľudia a ja väčšinou s tými Salesiánmi mám dobré skúsenosti. No tak to len svedčí o tom, že vlastne títo Salesiáni, že tam ani nevadí, že sme proste z iných krajín, že sa nejako tak dáme dokopy a to napríklad aj mňa celkom tak lákalo aj napríklad na Tykame, že keď som tam bol prvýkrát z Miletičky, tak to som si presne hneď všimol, že vlastne ty sa tam porozprávaš úplne s každým a vlastne to v dnešnom svete není úplne také bežné. No. U Salesiánov by malo byť také typické pre nich, že vytvoriť rodinný duch, to znamená, že všetci sa tam cítia dobre ako v dobrej rodine a všetci sú prijatí a vypočutí. A to je dobré. A Salesiáni sa to snažia, isté, že raz to je slabšie, raz horšie, ale vytvoriť ten dobrý duch. Ono, není to ľahké vytvoriť. Ten duch toho prijatia a tej lásky vzájomnej. No to je niečo, čo si veľmi vážim. A proste vidíme aj však tie decka proste, lebo napríklad ja si pamätám, že niekto nám, tuším, neviem, či tento tábor, alebo minulý tábor, tam nejaké deti spomínali, že proste, že tento tábor, že to je proste úplne super, že ja som to, že fakt mi bolo smutno, že musí ísť vlastne domov, že doslova povedal tu takú vetu, že proste, že toto bol jediný týždeň, kedy som sa proste cítil dobre, hej, že napríklad v škole asi možno proste ho neberú, alebo iné, čo akože mne, tak teda ja som to nepočul osobne, ale počul som, že niekto to hovoril a mne to tak akože dosť zarezonovalo, že to sú... To je niečo slova. Podobné, jak ten Imro Incedy povedal, ja som sa tam cítil ako v nebi, keď bol s tými Salesiánmi na tom športovom podujatí. To je víno, že proste nie je to hoci kde v aké krajine, tak je to taká podobná akože experience, taká podobná skúsenosť. A čo je dôležité, že vzťahy sa nepokazia s mladými a naopak pretrvávajú aj do budúcnosti, že ten Salesián alebo
domka alebo spolupracovníci, tým, že vytvárate dobré vzťahy, tak aj počase môže toho chovanca ovplyvniť svojimi názormi, svojimi pripomienkami. Ja mám jedného chalana v Ivanke, priznám sa, že už neviem, jak sa volá. A jak sme robili tú Salesianskú ligu, tak on tam chodil a z nejakej časy Bratislavy aj hrával. A potom sa presťahoval do Ivanky, bolo to už po takých 15 rokoch a naraz, ja som ho nepoznal, lebo vtedy bol chlapec a teraz to bol muž ženatý, dobehol za mnou a tak ma pekne oslovil, hovorí, Ujafelko, pamätáte si, reku, nepamätám. Tak potom mi to trošku pripomenul, tak mi svitlo. A odtedy máme taký krásny vzťah, že vždy ma počká po svätej omši. Jak som rád, že vás vidím. A ja samozrejme som rád takisto. Takže takto to asi funguje. to je super, no. A ešte teda, no, trošku sme odskočili od tej témy, že je to vychovávateľa, čo nevadí, však samozrejme to spolu súvisí tieto veci. Ale ešte takú som mal na teba otázku, alebo teda mi to tak napadlo, že teda ty si nemal hneď od začiatku, ty poviem, že ten rešpekt, že ako si to možno tak dosiahol, lebo akože ja teraz z pohľadu akože takého začínajúceho animátora, tak ja mám taký pocit, že čím ďalej, tak tým viac sú také tie deti, že čo nemajú moc rešpekt voči tým autoritám a ja to na sebe vidím, že tiež napríklad nemám akože ten rešpekt vždycky a že čo by si možno tak povedal, že čo spraviť, aby proste sme ten rešpekt získali, lebo je to ťažké. Za prvé máš nevýhodu v tom oproti mne, že nemáš vek, čiže prvom rade je to rešpekt z veku. Už ja som tam došiel ako zrelý muž, 50 ročný, so skúsenosťami, tak to bola výhoda. No a fungovalo to, že som ich mal rád, fungovalo to, že som robil pre nich veľa podujatí, ale je fakt, tomu by sa nemal priznať, že raz za 4 roky som musel dať aj facku. Pretože keď niekto absolútne neposlúcha, keď niekto nerešpektuje autoritu toho vychovávateľa, tak by mi tam rozbil komplet celú výchovu. Tak bohužiaľ, bola aj výchovná, ale vždy bola výchovná tak, aby to nebolo z nenávisti. Tá facka sa dá dať rôznymi spôsobmi. Tak potom si to asi vyhovorili, že vykecali, že čo teda ako. No. A potom na konci chlapec došiel za mnou, keď zmaturoval a povedal, ďakujem za tú facku. A ja viem, že ste ma naplno neudreli, že to bolo tak akurát, abych to cítil, že to bol trest. Takže niekedy aj tak, ale to sa teraz nesmie, ale môj názor je ten, že niekedy to pomohlo. Ale vieš možno aj nejaký iný, že možno, jak si tak získať rešpekt možno takým iným spôsobom, že možno, lebo je tam, ja to ešte k tomu poviem, že podľa mňa tam veľmi ťažké vyvážiť si to, hej, že vlastne, lebo my samozrejme s tými deckami chceme mať akože takú tú radosť a hrieť sa s nimi, hej, ale všetko má nejaké svoje medze a že aj niekedy mám pocit, že keď proste sa s tými deckami proste tak akože viac spoznávame všetko toto, tak zase na druhú stranu proste už ten rešpekt ako keby tak upadal, lebo v nás vidia akože takého priateľa, čo by mali vidieť, ale zase priateľa v takom zmysle, že akože majú pred nami nejaký ten rešpekt, že zase nemôžem si dovoliť všetko, hej. Je to veľmi citlivé, ja som vždy hovoril, že to je tanec na ostrý noža. No, presne to. Že na jednej strane si udržať tú autoritu a na jednej strane ich mať rád. Je to presne tak, jak na ten nôž, keby sa mal postaviť. Čiže človek musí naozaj jednak trošku na to aj mať a potom musí veľmi zvažovať, čo robí, čo povie, aj v prvom rade príkladom. A Don Bosco ešte hovoril jednu vec, že milujte to, čo milujú mladí, a potom mladí budú milovať to, čo milujete vy a čo im chcete predložiť. Či to je disciplína, či to je určitá nábožnosť, či to je, ja neviem, chodenie na sväté omše, musíme ísť v prvom rade príkladom. Ťažko nejaký iný. A potom premodliť. Ja sa priznám, že keď mám stredka, to máme väčšinou každý týždeň a mám chalanov, čo chodili a momentálne nechodia, ja sa za nich modlím každý deň. A často. A tá modlitba neskutočne funguje a pomáha. To je naozaj, to nie je, že iba akože, ale to je naozaj, to funguje. Tá milosť Božia potom pomáha aj mne, ako vychovávateľovi, alebo animátorovi, takému staršiemu trošku, alebo tým ostatným.
Čiže premodliť to. Obetovať, to je druhá vec. Ešte obetovať, nechce sa ti stávať do školy, nechce sa ti učiť, nechce sa ti neviem čo, premôžeš sa, spravíš to a povieš, Pane Bože, obetujem ti to za týchto mladých, za mojich spolužiakov, za všetky problémy a to funguje zas. Krásne. No ďakujem teda za taký návod, to je veľmi zaujímavá taká vec, lebo tak teda ja to bežne tak väčšinou, dneska sme takí sepci. Musíš tých ľudí nosiť v srdci. A keď ideš v príjmaniu, neseš ich tam, Pánu Ježišovi. Hej. Dobre, tak ďakujem za takúto radu. Dobre, tak ja by som to možno tuto tak s týmto tak akože sa premostil na takú možno aktivitku menšiu. To som ti už spomínal a teda to ešte vysvetlím divákom, že teda budeme Ferkovi dávať nejaké slovo, ktoré ti poviem, teda je to väčšinou akože nejaké... Teraz som v napätí. No, v napätí. Poviem ti nejakú proste vec, ktoré akože si nejak pôsobil a teda ty by si mal tak rýchlejšie sa rozhodnúť, nemusíš to vôbec obkecať, len proste povieš, či je to staré bolo lepšie alebo nové, hej? Staré v tom zmysle, že pomenovanie alebo starý štýl práce a nový štýl práce. No čo ti viac je tak sympatické, že čo ti záleží, lebo tak práca, no záleží, čo ti dám, akože aký pojem, hej? No dobre, uvidíme. Uvidíš, hej. Nechajme sa prekvapiť. Proste jednoducho tak, čo to cítiš od srdca, že ktoré je lepšie, staršie alebo novšie, hej? Takže môžeme ísť na to. Tak prvá vec sú splavy, staré alebo nové? Alebo sú... Staršie, jednoznačne. Išli sme, nikto nebol na Dunaji. Všade bol kľud, tichučko, romantika. Teraz idem na Dunaj a môžem aj takto rozprávať ďalej? Ja tak neviem, akože... Ja to dopoviem. Môžeš. Je to moja srdcovka. Od pondelka do nedele je malý Dunaj plný ľudí. A my sme milovali tú romantiku, že sme tam boli sami. A to s týmto je to všade, aj Domka už dneska ťažko sa to hľadá, keď sme tam sami, alebo napríklad tá Katarinka, vieš čo je? No tak to je to isté proste, že tam si pamätáš, že moji rodiči vždy hovorili, že to proste tam nikto nikde. Cestovať to a teraz to je plné turistov, no, takže to je tak všade. No. To spôsobil COVID, ľudia začali chodiť do prírody. Hej, ale tak zase je dobré, že chodia do prírody. Dobre, jasné, je to dobré, určite. Dobre, ďalšia vec, krédo. Ktoré je ti také lepšie, sympatickejšie? Asi som už starý, ale to staršie. Bolo tam strašne veľa nadšenia. Vyplývalo to z tej politickej situácie, vyplývalo to z toho, že bola nesloboda. Bol to jeden z prejav toho náboženského cítenia a bolo tam, najmä v tom 68. To bola taká radosť celej spoločnosti z toho, že sa uvoľnil ten silný komunistický tlak, takže to bolo neopakovateľné. Preto je to krédo jedinečné v tom, čo ono plnilo tú funkciu takého zviditeľnenia náboženstva a vôbec duchovná. Takže preto jednoznačne. Asi je to aj tým, že vlastne si to možno viac vážili, nie? Určite aj tým. No. Toto není už také špeciálne, jak vtedy asi. Teraz tých kapiel je veľa. My sme boli vtedy pomaly jediní, tak sme boli možno najlepší. No tak najlepších to priťahovalo, taký lyricovaný, no. Dobre. To už žartujem. Toto je taká zaujímavá vec, to ma celkom zaujíma. Teda ty si zažil aj takých starších farárov trošku, že omše, že či sú teraz lepšie alebo horšie. Tak jednoznačne. Po druhom Vatikánskom koncile sa to všetko snaží približiť k ľudu, jednak jazyk, žiadna latinčina, obrátený tvárov k ľudu. Ja som aj za tieto zmeny druhého Vatikánskeho koncilu, ale aj za synodalitu, ktorá prebieha na celom svete, pretože ona sa snaží vtiahnuť aj laikov do života farnosti. A to je to správne. Takže novšie sú. Také tie jednoznačne. Dobre, a toto teraz neviem, že ako ti to... No, veľa stretiek je v Ivánke, hej? A teda možno, aby som to možno rozdelil na dve časti, a teda prvá časť teda tej ministranskej, že možno asi teda ty si tam stále a že možno také tie staršie alebo novšie, alebo že bola tam vôbec nejaká zmena? Zás musím povedať, že to staršie bolo lepšie, ale robíme s láskou a radosťou aj tých mladších. Ale
neviem, medzi tými staršími sa vytvorila taká dobrá partia. Bolo ich niekedy aj 25, keď ministrovali. A veľmi dobre to fungovalo. Teraz ako keby nebol záujem o takéto veci, nevieme nejakým spôsobom pritiahnuť tie deti a mládež do toho. Chodí ich tam niekedy 5, niekedy 9, sem tam 11 vynimočne. No ale za tých starých... A mali sme ešte jednu vec, mali sme k dispozícii osvetovú besedu, to bolo veľké, plus za celú zimu sme chodili tam a tam sme hrávali futbal a rôzne hry. A teraz to nemáme. Keby nebolo i-klubu, tak v Ivanke naša mládež, ktorá je tak kresťansky zameraná, tak to môže zabaliť. No. Nemáme žiadne iné priestory. Lebo jasné, pastorko je výborné, ale pre starších ľudí, lebo mladí sa potrebujú jašiť, hrať, behať. Hej. No to sme aj preberali minulé s Pálom a je to taká téma, taká aktuálna, si myslím stále, že vlastne že každé domkárske stredisko by malo mať oradko. A teda tuto by sme povedali, že i-klub to ako keby tak nahrádza, no, že toto je... Áno, ten i-klub to zachráňuje. Chvála Bohu aspoň za to. Čiže, hej. No, ja si myslím, že Ivanská farnosť by mala rozhodne v budúcnosti sa orientovať na deti a na mládež, lebo to je naša budúcnosť. Jasné. A keď nebude mať prostredie, v ktorom sa môže stretávať, no tak bude chodiť inde. A toho kresťanského ducha by sa dalo viac podporiť aj zachovať, keby mali kde chodiť. Napríklad v Ivanke je ten pozemok, bývalé zberné suroviny a to je veľká škoda, že sa nevyužíva, že sú tam nejaké vytvorené nejaké ihriska, nejaké priestory pre mládež. Je to také, že možno kto by sa toho chopil, hej, že to je také. Tak to je... Trošku by sme museli ísť do širšia a tej témy sa nechcem dotýkať. Jasno, no tak... no však, ako ja by som bol rád, keby sa to... Myslím, že každý by bol rád, keby sa to niekedy spravilo. Ja hovorím tak trošku zo žartu. Keby som vyhral v nejakej hre, neviem, či ešte existuje športka, ale ja netipujem. Keby vyhral nejaké milióny, tak prvé, čo by bolo, by som dal peniaze na postavenie oradka a telocvične. Wow. Toto tiež som niekedy na tým... Ale to je len môj sen. No, jasné, takže, tak to je... Lebo to by Ivanka neskutočne potrebovala. Však Palo, už minulé sme tu spomenuli, boli otázky od fanúšikov a Pala niekto pri Palovi spomenul, že je úspešný, tak taká výzva ku Palovi, že tak môže rovno založiť oradko, keď bude mať veľa peniazí. Tak. Ale je to samozrejme o tom, že kto sa toho chopí a tie financie už nie sú bohviaké. No však tie financie sú vždy problém, ale aj to by sa dalo. Don Bosco chodil po svete, nemal žiadne peniaze a vybudoval obrovské diela, vybudoval kostoly, takže zázraky sa diali a zázraky aj teraz sa môžu udiať. A ešte teda k tým stredkám, tak my sme teraz teda tie ministránske a ešte tie domkárske stredka, ak vieš teda, že asi cca, že ak sa teraz vyvíjajú, že ktoré boli možno lepšie, ale to asi moc tým... To moc neviem, ale mám taký pocit, že je tam snaha väčšia o duchovno. Aby v tom stredku bol ten duchovný program, aby to nebolo len také, že ja neviem, stretáme sa, zahrajeme sa a koniec, že sú tam aj modlitby. Aby to neboli len voľnočasové aktivity. A to za tvojho alebo za tých tvojich stratok nebolo až tak? Že bolo to za tvojich stratok akože tak menej? Alebo to duchovno? Kedysi? No. Tak duchovno tam bolo, lebo my sme tie športové aktivity nemali kde robiť a nemohli robiť, lebo sme boli kresťanská mládež a to sa nenosilo. To sa ani nedalo. Mohol si byť v SZM alebo v nejakých športových organizáciách, ktoré boli združené pod Národným frontom a keby si sa začal tam modliť alebo niečo preberať, tak máš hneď na krku eštebákov. Aj no. Čiže také tie novšie sú asi... Marenie dozoru nad cirkvou sa tomu hovorilo. Takže tie novšie asi nie, že to je také možno... Tak máme viac priestoru sa v tom realizovať. Áno, aj možnosti a vďaka Bohu aj domkači sa rozbehli a sú tam animátori a záleží im na tom, obetujú svoj voľný čas, určite sa na to musia aj pripraviť. Ja si takéto veci veľmi vážim. Tak to ďakujeme, však s Rastom tiež vedieme stredko jedno také aj so Simonkou. A teda ja pôjdem ďalej, tak toto typujem, že už bude ďalšia vec, čo
No už sme to tu preberali, ale tak typujem, že to bude také rýchle, že ministranti, či starší alebo novší, tak asi tí starší, keďže je to asi aktivnejšie, nie? Tí starší sú teraz, ale aj mladí sa tam ukazujú, ale tí starší sú jedna partia, už sú zohratí, vedia čo aj ako. No tak to asi tí starší. Tak tomu však to sme už rozoberali, k tomu sa nebudem tak zastavať. Možno teraz ešte animátori, že koho by si teraz povedal, že či tí starší boli lepší, alebo títo novší? Mne sa zdá, že teraz sú lepší. Tak a myslíš, že je to kvôli také tej štruktúre, že vlastne už sme sa tak možno, dali do toho, že vieme, do čo ideme? Štruktúra, dozrelo to, našli sa správni ľudia, je tam aj tá duchovná služba, čo je dôležitá, chodí sem aj, venuje sa domke Jožko Zachár ako kňaz, sem tam aj Jožko Luskoň, a to sú všetko veci, ktoré časom prinášajú ovocie. Aj no. A dobre, toto som, teda neviem, či ja by som osobne odpovedal na toto, lebo tiež je to taká kontroverzná téma, že politika. Čo? Politika. To je veľmi ťažko o tom hovoriť. Ale mrzí ma to, že pravda už nie je pravdou, že všetko je spochybnené, všetko je zrelativizované a nejaké tie hodnoty ako pravda, spravodlivosť nemajú v tejto spoločnosti nejakú váhu žiadnu. Asi poviem to radšej všeobecne. Nepoviem, že aký mám názor konkrétny na tú politiku, ale takto. Že to ma mrzí, že je to takto. Čiže také, takže asi, ale asi to staršie bolo také, že novšie asi tá politika je asi trošku lepšia, nie? Starší máme skúsenosť s totalitným režimom, tak nás tak ľahko neopijú rožkom. Ale kdežto tí mladší, tí už ani nevedia, ako to bolo, čo to bolo. Tam sa to, a teraz tých konšpirácií a tých všelijakých webov je strašne veľa. Vybrať si niekedy tú pravdu je ťažké. Hej, to ja som, povedala vlastne kožiť. Ale poviem z minulosti, že my sme, keď bola v 89. tá revolúcia, tak my sme aj ako kredo spievali aj na námestí v Bratislave a vtedy tam prvýkrát vystúpil Vladimír Mečiar. Okay. To viete, kto to bol? A ja som počul jeho prvý prejav a žene som povedal: Olinka, z tohto človeka mám veľmi zlý pocit. On vtedy nastúpil ako taký už... On vtedy začínal, taký právnik, to nebude dobrý človek. A potvrdilo sa to. Tak niekedy, si to odhadol teda. Niekedy dáme na ten svoj vnútorný pocit, ale človek by mal vekom a skúsenosťami vedieť posúdiť, kto hovorí pravdu a kto žije podľa tej pravdy. Tak ľahšie, už dneska ľahšie je viac tých takých manipulačných akože nástrojov na akože ovládnutie tej mysle toho mladého, že je to také No ešte jedna vec platí, že po ovoci ich poznáte. Takže vždy treba pozerať, čo ten človek niečo rozpráva, ale čo robí. Áno. A podľa toho ho posudzovať. Hej. Ďalšia vec možno, že tábory, či sa ti viac páči predtým alebo teraz? Asi teraz. Ale ťažko sa to porovnáva vzhľadom na tie podmienky. Hej. A ďalšia vec možno, že mladí ľudia celkovo. Že táto naša generácia, že či my takí mladí sme, možno máme samozrejme iné hodnoty a že... Vieš čo, mladí ľudia sú vždy úžasní, pretože nesú v sebe budúcnosť. To je na nich to úžasné, že oni môžu v živote strašne veľa dosiahnuť a môžu toho aj pokaziť. A preto sú vzácni a preto sa im treba venovať. Takže to ani nie je, že starší alebo novší, že či boli lepší. Asi je to také... Nie. To je mladí sú stále rovnakí, len žijú v iných podmienkách, ale to je naša budúcnosť. Tak treba sa o to starať. Na to sme tu. A väčšinou sú ešte nepokazení. A dá sa veľa tam dobrého spraviť. Tak to tam treba vždycky v takom skoršom veku na to tak prihľadať. Dobre, tak posledná ešte vec, že domka celkovo, že teraz lepšia je tá domka ako tá staršia? Ale určite, pretože po každej stránke, po organizačnej, po materiálnej, po duchovnej je ďalej. Jednoznačne.
Tak to už sme tu rozoberali, tú štruktúru a všetky to. Dobre, tak ďakujem, to sú všetky teda, čo sa týka tejto aktivitky. Tak my sme už za tento podcast veľakrát spomenuli tému splavov a ešte tak nakoniec by som sa k tomu vrátil, že koľko možno vtedy chodevalo ľudí a že či sa ti tam stalo, to ma skôr zaujímavé, že či ti sa tam stalo niečo nebezpečné, niečo taká, čo by si... Tak, spočiatku neboli také možnosti, ako teraz si požičať naraz 20 člnov, neboli žiadne požičovne. Ja som možno mal jeden z prvých tu v okolí požičovňu člnov, takže to bolo 5-6 člnov a to vošlo nejakých 12-15 ľudí, takže asi v takom rozsahu boli tie splavy. No a nebezpečné. Priznám sa, že raz sa mi chlapec topil, a čo je najhoršie, o to sme nevedeli. Sedel som na kanojke a pádlujem a zrazu vedľa mňa zbadám vlasy. Tak som šľahol a vyťahol som chalana. Našťastie, a to bol niekto od vás? Alebo... Bol to chalan, ktorého možno poznáte, ale už je otec. Menovať ho nebudem, ale vďaka Bohu to dopadlo dobre. To bolo raz a druhýkrát v zákrute pri predielkou bola prudká zákruta, sa tam otočili, plávali k brehu, ale čln sa ponoril a tam bola práve zákruta a prúd vody ho tam pritláčal. A bolo to v takej hĺbke najmenej 2 metre a nevedeli sme ho vyťahnuť. Tak som sa tam ponoril, lebo som chcel zistiť, prečo ho nevieme vyťahnuť. A on tam bol zavadený medzi koreňmi. Mne sa ho podarilo jak tak odvadiť, ale nevedel som vyplávať hore. Boli to okamžiky a mal som z toho strašný pocit, že snad ja spod toho člna nevyplávam. A nakoniec sa mi to podarilo, čo je dôkazom toho, že tu sedím. To bol asi ten druhý. A ešte si spomínam na jeden úžasný splav, to stojí za to povedať. Chalanom som povedal na jeseň, že chalani, robte si plavidlá. To je jedno z čoho a jaké. A v lete pôjdeme budúci rok na splav. Chalani si porobili od výmyslu sveta. Jedni mali železné, také niečo jak prámica, druhý to mal tak pozliepané, že keď sme ho posadili na vodu, za pol hodinu začal kričať pomoc. Zistili sme, že všetko sa mu rozchádza a topí sa. Išli sme do jelky asi, neviem koľko, strašne dlho. Jeden tam mal vodnú pumpu hore, aby na všetky striekal stále celú cestu. Ďalší tam mal stan, čo si vyrobili. Ďalší tam mal ohnište, kde si varil počas jazdy. Chalani hovoria, že to bol najlepší splav. Tak sa vybláznili sa. Ale každý si to vyrobil sám. A to si, nebál si sa, že, lebo to je taký risk, že však zvládli to, hej? Že... Zvládli to. Ja som bol za dobrodružstvo vždy. Jasné, no, ale tak odvážni ste boli, že ste do tohto išli a že predtým, že si hovoril, že v tej zákrute, čo sa ten jeden chalan, tak to bolo, že zájelkou za tým prvým zajsterom, nie? Či? To ma tak zaujíma, že... Nie, to bolo ešte predtým, no. To bolo ešte ja napríklad viem, že zajsterom je taká jedna... alebo za Eliášovcami skôr, to asi viac poznáš. Tam, ak sú typička, tak viem, že tam je proste, ak sa 10 minút odtiaľ, je, že jedna zákruta. A tam napríklad ja som, keď som prvýkrát si skúšal, ja som práve tam pri tých Eliášovciach akože prvýkrát si skúšal toho zadáka, hej, neviem, koľko som mal vtedy, 13 možno, tak proste prvé 10 minút idem do tej zákruty a bum. A fakt, lebo nevedel som, že jak s tým korigovať a jasné. Prvá zákruta a nič. Takže, ale to doteraz ja hovorím, že podľa to je taká najnebezpečnejšia na týchto začiatočných trasách pri Elke, že to sa nečudujem, že sa vám to stalo. Kedysi boli veľké prúdy, to už teraz není. Tam to bolo divoké pred Elkou, ale bohužiaľ to už není. Tam to bolo trošku aj romantické. ale aj podľa mňa, akože počkaj, prúdy boli romantické, že akože... No, však čím lepší prúd, tým lepšie. Tak nemusel si... No, adrenalín. No. Ja to keď sme som povedal, že opak povedal, že... Ne, to ja nie. Keď sme išli na hron, tak vždycky sme kričali, keď tam bolo vlnobytie, spády, skaly, to bolo ono. To je romantika pre teba. To bolo to správne orechové. Áno, to je romantika. Dobre, tak...
každý máme iné chuťky. Ale nie, ja by som to nenazval romantik, ale to je už môj pohľad, tak samozrejme, každý sme iný. A no dobré, tak to sú také tvoje možno aj najlepšie skúsenosti. A teda ja by som sa možno aj ešte vrátil, že viem, že to je taká moja osobná vec, že či viem, že proste s mojím detkom si sa tak viac bavil, alebo tak, že chodili si s ním aj na splavy, alebo že jak si ho tak... Áno, boli sme jedna partia, aj s detkom, aj s jeho bratom Stánkom, detko Štefán, aj sme boli v Kréde, kde sme spolu spievali, aj sme chodili na splavy a určite mali sme tramskú osadu Prameň a oni boli členmi a sme zažili veľa krásnych chvíľ, turistiky, vodáctva, aj spoločenských podujatí, rôzne plesy, zábavy. Prameň vlastne doteraz funguje, ne? Čo viem. Prameň funguje doteraz, ale sú tam už úplne iní chlapci. No. Oni sú takí, čo majú také logo teraz, neviem, že či... Padla. Aj predtým dve padla? Dve padla sú tam. Tak možno si to milím s iným, lebo viem, že jedni majú, že loď a akože jeden človek je tam a padlo, tak drží nad sebou. Dve padla takto krížom, lebo my sme boli hodne na vode, tak preto sme si to dali. Taká vodacká. Takže mám tu pre teba prichystané otázky od ľudí, čo sme sa ich pýtali na Instagrame. A teda ja by som možno začal prvou otázkou, teda iPhone alebo Android. Vieš, toto je taká... To je ťažká otázka. Android. Android radšej? Fú, tak... A teraz máš iPhone, nie? Či? Ja neviem, čo Ani mám. nevieš už. Ja sa priznám, že v týchto veciach sa moc však jasno. Ale s radosťou to užívam. Tak, dobre, tak sme smutní iPhoneáci. Jablčkári nič. Nevadí. Druhá otázka, ktorú sme tu mali, že aký odbor si vyštudoval? Ale možno aj kde si študoval? Ja mám strednú školu, gymnázium, alebo všeobecnú vzdelávaciu v Sensi a potom som si robil doplnkové pedagogické štúdia. To je asi všetko. A kopu tých kurzov v rámci nutnosti v škole, to som musel chodiť, všetké doplňovacie štúdia. No a potom v rámci Salesianov mám veľa prednášok o výchove. To mi dalo oveľa viac, jak všetky tie štúdia na škole. Tak to je také praktické, asi nie. Dobre, ďalšiu otázku mám pre teba, že to ma dosť zaujíma, že najväčšia akcia, akú si organizoval, kedy? Ale možno, že na ktorú akciu ti prišlo možno tak najviac ľudí? Tak robili sme Farské dni, tam bolo veľa ľudí, neviem, 200, 300 určite, aj viac. Tak môže byť. Potom sme robili kedysi bodky za prázdninami, robili sme ich na Štakovke, teraz sa to robí v klube, robili sme to na Strelnici, kde bol program a ja som tam vždycky odviezol 10 člnov a chalani animátori, môj syn, Rudko Starovský a tak ďalej, robili na člnoch takých vodcov tých člnov, lebo niekto zodpovedný tam musel byť, tak tam bolo aj 1000 ľudí. Fakt? OK. Áno, ale to tam strašne taká celoobecnú to malo akcia. vtedy také meno, ale už aj teraz ten e-klub, tam nie sú na to podmienky, aby sa to robilo tak vo veľkom. Hej. Ďalšiu otázku tak na takú zaujímavú, že vlastne ty si veľakrát aj to spomínal, aj s veľa chalami si sa o takýchto veciach rozprával, že aký máš taký názor na tieto dnešné, lebo dneska je to veľký problém a o problémoch sa teda treba rozprávať, hlavne o takýchto. A teda jedným z nich je vlastne to pozeranie takých tých videí pre dospelých a tak, že vieš, že je to také... Myslíš tie porno? Áno, aký máš na to názor, že proste je to také, že čo by si možno povedal niekomu, kto je na to možno závislý, alebo takto, lebo je fakt, že je ich veľa takých ľudí. Povedal by som to tak jednoducho, že skutočná láska a skutočný sex je 1000-krát krajší ako tie videá. Ale tú skutočnú lásku sa treba zaslúžiť. Tu nejde, že len tak niekoho zbadám a neviem čo pomaly, chcem ísť s ním do postele, ale skutočná láska obnáša v prvom rade poznanie, že sa spoznáme, poznáme svoje povahové vlastnosti, plusy, minusy, pomáhame si sa zlepšovať a keď človek
sa stáva lepším, tak je viac aj milovania hodným a aj tá láska sa zväčšuje a na prvom mieste je tá duchovná láska. A z nej vyplýva aj tá fyzická, samozrejme, príťažlivosť a vtedy je tá láska krásna, čistá a naplnenie v manželstve. Ja som jednoznačne za to, aby pred manželstvom žiaden predmanželský sex nebol a ono sa to 1000-krát vráti v manželstve. Aj ten sex, ale tá dôvera a tá láska, ktorá potom je naozajstná a to manželstvo potom vydrží na celý život. A to je na tomto nádherné, že to je vzťah dvoch ľudí, ktorí sa majú radi, ktorí si vedia odpustiť, ktorí si za každých okolností pomáhajú a vždy chápu toho druhého a pomáhajú si navzájom. Čiže tak si počkať na to. Asi takto bych to povedal. V skratke. Hej, no tak v tomto sa zhoduješ s veľmi veľa ľuďmi. Lebo je to také, že teraz veľmi takýmito proste kresťanskými s farármi toto veľmi častokrát spomínajú, že a funguje to. Ja som chodil, vrátim sa k môjmu manželstvu, 8 rokov s mojou drahou ženuškou, tak ju nazvem, lebo ju mám veľmi rád stále a možno ešte aj viacej, jak niekedy. A nežili sme spolu, môžem to kľudne povedať, a stálo to za to, ale výhoda bola tá, že my sme 8 rokov chodili na duchovné vedenie Salesiánovi, otcovi Ivanovi Grofovi a on nás za tých 8 rokov naučil riešiť problémy. On nám hovoril, takto to funguje, on mal zovšeobecnenú skúsenosť zo stoviek a stoviek párov, ktoré k nemu chodili, on nám vedel úžasne poradiť. A nikdy mu nešlo nejaké osobné ambície, ale vždy hovoril pravdu, to, čo si myslí. A my fungujeme doteraz, s radosťou na ňo často spomíname, z jeho ráda, z jeho ponaučení. A manželstvo, dobré manželstvo, to je nebo na zemi. To je úžasná vec. A verím tomu, že manželstvo, ktoré je v rozklade, je peklo na zemi. Takže ja všetkým mladým prajem, aby to nebo si vytvorili s tým partnerom a aby ho zažili už tu na zemi. Wow. Pekne to si to povedal. Už môžem povedať len amen. Amen, no to fakt. A dobre, tak to, k tomuto by som viac ani neobkecal, však si to úplne si to krásne. Ešte, že mám úžasnú ženušku, ktorá mi dávala vždy slobodu. Ja som chodil veľa na podujatia, splavy, s deťmi, akcie, nikdy mi nepovedala, že nechoď. A naopak pomáhala mi, aj teraz mi pomáha v týchto našich aktivitách. No tak Luskon, keď vždycky, tak to, napríklad. To je jedno. Áno. No tak tu je na to otázka, tak rovno ju spomeniem, že ako si sa s ňou spoznal. A dneska má, nepoviem koľko, skoro som to povedal, dneska má narodeniny. Fakt? Áno, takže aj z tohoto miesta jej želám všetko najlepšie. Áno, aj my, všetci. Gratulujeme. Tak všetko najlepšie. To tam pustíte potom. To najlepšie. Tak všetko najlepšie práve linke aj odtiaľto. A teda, že otázka na mi bola, že ako si sa s ňou spoznal? To bolo veľmi jednoduché. V kréde bolo veľa dievčat, mohli sme si vyberať. A Olinka bola zaujímavá, hrala na orgáne, no a hlavne sa mi páčila. Jednoduché. Páčila sa mi, priťahovala ma jej povaha, ona má úplne inú povahu ako ja, možno aj preto. No a tak sme sa do seba zalúbili a to zalúbenie to má až do dnešných dní a ja tak zo žartu vždy hovorím, je to jak reklama na kofolu, keď ju ľúbiš, nie je čo riešiť a ja ju ľúbim. Takže to je paráda, no, že vám to tak dlho vydržalo. Je to naozaj vidno, že sa ani nejak sa nehádate, ani nič, je to akože fakt super. Tak malé výmeny názorov musia byť, ale je to... ešte jednu vec, teraz ma napadlo, že tam platí v tom manželstve jedna vec. A to je v liste svätého Pavla Apoštola, to je myslím, a je to tam, že nech slnko nezapadá nad vašim hnevom. To je veľmi dôležité v manželstve, aj keď dojdú nejaké rozdielne názory, aj nejaké chvíľkové hnevy, ale nesmie to trvať viac ako jeden deň. A to funguje. To mi moja mamička vždy opakovala.
No tak držíme vám palce, nech vám to ešte vydrží dlho. Aspoň 10 rokov ešte. A nech to ešte veľa zažijete. My si vždy hovoríme, že joj, a jak to bude, keď dostaneme sami, tak sa modlíme za to, aby sme naraz zomreli. A potom, keď ideme na nejaký letecký zájazd, si hovoríme, ale Pane Bože, ešte nás neber, že by sme mali nejakú leteckú nehodu. Áno. A dobre, ja sa posuniem už ďalej. Možno ešte sa vrátim, že tuto je otázka, že najhoršie skúsenosti so žiakmi. Že možno, čo bolo také možno najhoršie, čo môžeš spomenúť, čo sa ti stalo s niekým? Možno to, že som musel dať tú facku. Ja som mu dával veľmi nerád. A to ma samého bolelo. Asi to. A niečo možno, že nejaký žiak, čo spravil, že možno najhoršie? Čo si tak pamätáš? No, dvaja chalani, boli ešte druháci, boli není to reštaurácia, Dominika sa to volá, ja neviem, jak to nazvať, nejaké bistro, alebo čo to je vedľa Jednoty hneď, taká krčma. Áno. A si tam vypili trošku a si požičali od nejakého múdreho Ivančana auto, išli sa previesť, bola jemná námraza a pred Šúrským kanálom dostali šmik. Ešte donedávna tam bolo vidieť ohnuté zábradlie, preleteli dolu do trávy, padli tam dole, našťastie do vody nie, a boli v takom šoku, bola zima, sneh, mrzlo a oni neboli oblečení a túlali sa po okolitých roliach, pozemkoch a my sme ich hľadali a potom sme ich našli. Jeden bol krvavý, dobitý celý, jak vylete. A ten druhý našťastie mu nebolo nič. A toto boli tvoji žiaci. No áno, to boli chalani z mojej skupiny a to bol taký nepríjemný zážitok. No to akože oni, že sa nevracali a ty si ich skontrolovali. Áno, my sme vedeli, potom sme zistili... A to bolo tak cez noc, alebo tak? To bolo večer a my sme zistili, že oni išli s tým autom sa previesť. To ešte horšie, však v tom je toto hľadať. Tak to bolo nepríjemné. No. Dobre, tak ja by som ešte teda, to už máme tú poslednú otázku na teba. To už teda není od ľudí, ale teda ja už ešte spomeniem, na ktorú sme trošku zabudli, že ty si sa chcel možno tak, alebo nie, že chcel, ale možno ťa tomu niekedy aj ťahalo k tomu takému kňazstvu, že prečo si sa vlastne nestal kňazom? Áno, to je dobrá otázka. Jasné, že som nad tým uvažoval. Cítil som v sebe to salesianské povolanie, ale počase som zistil, že na to musí mať človek veľkú vnútornú silu, aby prijal to kňazstvo, aby ostal sám celý život, aby je s Pánom Bohom samozrejme, ale nemá vedľa seba toho priateľa, jak ja mám manželku, ktorá je zároveň aj môj najlepší priateľ. Ja som si to uvedomil, že nie som tak silný, aby to dokázala. Tým pádom som vedel, že áno, chcem pokračovať a rozvíjať to salesianské povolanie, ale v manželstve. A našťastie, to sme nespomínali, existuje Združenie salesiánov spolupracovníkov, ktorých je na Slovensku už vyše 1000 a títo spolupracovníci robia svoj apoštolát, majú formáciu, ktorú majú od salesiánov, duchovné obnovy, duchovné cvičenia, čiže sú plnohodnotní salesiáni, ktorí pôsobia vo svete. No a vďaka Bohu tam aj môžem realizovať to svoje povolanie. Tak ja by som to takto tuto pekne zakončil. A teda ďakujem, že dneska si bol tu pri nás a že sme sa takto mohli spovedať. A je to teda taká veľká česť pre nás, dúfam, že aj pre teba. Ja si priznám, že som sa toho tak jemne bál. Jasné, ešte v živote som takto nevystupoval. Ale je to moja téma, je to moja srdcovka. Ste tu chalani, ktorých všetkých poznám. Cítim sa medzi vami veľmi dobre. Mám vás rád, takže som to zvládol úplne bez problémov. Tak, ďakujeme teda, že bol. A ja ďakujem, že vy ste to teda dopozerali alebo dopočúvali do konca. A chcel by som ešte nakoniec spomenúť, že
Ak chcete sa pýtať nejaké otázky našich hostí, tak ako tu už bolo dneska spomenuté, tak otázky môžete písať na Domka Ivánka po novom. Domka Ivánka prived už nebudeme na tieto otázky používať. Samozrejme vždycky, keď to budeme sa pýtať, tak samozrejme to tam budete vidieť na storke a môžete samozrejme si pozrieť aj naše ďalšie sociálne siete, ako je Hero, alebo ešte aj na Facebooku môžete aj, teda toto bude na YouTube a na Spotify, takže všetkých týchto 5. Bude to všetko v popisku, takže môžete si to otvoriť a teda ďakujeme a dúfame, že sa uvidíme spolu pri ďalšom dieli podcastu. Musíš mať, aby si prekonal každý strach.